Sága rodu Podmanických, časť 3. Ján a Rafael po bitke pri Moháči. I keď turecké výboje po roku 1526 výraznejšie severnú časť trenčianskej stolice nezasiahli, významne sa tu prejavila celková politická nestabilita krajiny. Situácia po moháčskej bitke v krajine bola vrcholne kritická. Takáto anarchia dávala ziskuchtivým odvážlivcom príležitosť presadiť svoje mocenské a hospodárske záujmy. K takýmto patrili bez pochyby aj dvaja synovia Michala Podmanického, Ján a Rafael. Pohotovo už 26. marca 1527 si celá rodina Podmanických dala novozvoleným kráľom Jánom Zápolským potvrdiť listinu Vladislava II. O oslobodení bystrických želiarov od úžitkov komory a všetkých daňových bremien. Rínčanie zbraní sa nevyhlo ani tejto časti krajiny. Či už to boli zbranie jedného alebo druhého kráľa, ktorí si navzájom snažili napáchať škody, alebo zbranie menších tlúb jednotlivých šľachticov, ktoré sa snažili získať väčšie územie na úkor suseda, ktorý spolupracoval s druhou stranou. Niekdajšie hoc aj priateľské susedské nažívanie tak v tejto dobe nepripadalo do úvahy. Štefan Podmanický sa veľmi skoro odklonil od Jána, keďže už 29. júla sľubuje vernosť kráľovi Ferdinandovi I. Tak v mojom vlastnom mene, ako aj v mene mojich synovcov, po mojom nebohom bratovi Michalovi Podmanickom, ktorých opateru a poručníctvo aj s hradom Bystrica na seba dobrovoľne beriem a súhlasím s ním. A navyše pri kresťanskej viere a mojej ľudskosti aj za seba a všetkých mojich služobníkov a poddaných sľubujem, že spomínané najjasnejšie knieža pána Ferdinanda budem považovať za zákonného a nepochybného kráľa Uhorska. Budem mu pomáhať všetkými svojimi silami proti akýmkoľvek nepriateľom, rivalom a protivníkom pri získavaní koruny tohto kráľovstva, ktorá mu najlepším právom patrí. Hrady, ktoré v spomínanom kráľovstve mám a budem mať, jeho veličenstvu a jeho kapitánom na ich žiadosť otvorím a v každom čase, šťastí a pri každej udalosti budem verný. Ferdinand mu odpovedá odpustením korunovácie Jána Zápolského a sľubuje mu ochranu jeho majetkov. Z listiny z 13. novembra 1527 dokonca vyplýva, že Štefan požičal Ferdinandovi I. strieborné predmety v hodnote 1600 zlatých. To bolo výmenou za užívanie hradu Súča alebo Ilava, ako náhle Ferdinand I. spomínané predmety obdrží. Predmety už o mesiac Štefanovi vrátil Juraj Turzo s hlohoveckým kastelánom Ambousom Dolgošom. Ferdinand sa očividne okrem priazne Štefana snažil získať aj jeho synovcov Jána a Rafaela, ktorí už v tomto období viedli samostatnú politiku v trenčianskej stolici. Nakoľko z pozície svojich predkov obaja boli významnými činiteľmi v trenčianskej stolici a navyše ich bašta, Bystrický hrad, bol jedným zo strategických bodov na považi. Bratia viac menej v najkritickejšej dobe niekoľkých pomoháčských rokov zostávali po boku Jána Zápolského. Až listina z 10. marca 1531 hovorí jednoznačne o tom, že Ján Podmanický a niekoľkí ďalší šľachtici prisahajú vernosť Ferdinandovi, ktorý ich berie pod svoju ochranu. V tejto listine zároveň stojí, že Ján Podmanický spoločne s ďalšími dobili Bystrický hrad z rúk Alberta Borzického. Na svedectvo a záruku za oslobodenie nášho hradu Bystrica z rúk kastelánov nášho hradu Bystrica, a to pána Alberta Borzického a jeho ľudí. Menovite z nitrianskej stolice pána Gregora Sobcita a pána Juraja a Michala Elefanta a pána Jána Serdaheliho a pána Františka Kiš Šarlajho. Politický postoj Podmanickovcov však bol i po tejto príučke zameraný hlavne na získanie ďalších majetkov a nie na udržanie vernosti.
Tohoto si bol Ferdinand vedomý a jeho vojsko aj zo strategických dôvodov obsadilo Bystrický hrad. Na to sa mu bratia snažili predstierať vernosť. Bolo to pre nich kritické obdobie, pretože hrozila strata ich mocenských pozícií. Množstvo inej šľachty si totiž brusilo zuby na ich majetok, najmä vplyvný Valent Török. Napríklad v listine z 15. októbra 1531 oznamuje prostredníctvom Alexeja Turzu panovníkovi svoje úmysly získať Bystrický hrad. Ďalej zhabal ich majetky v Bánovciach a vrátil ich Jánovi Sokolovi, ktorý mal s Podmanickými spory. Podmanickí sa najskôr snažili reagovať súdnou cestou, keď však videli, že nepochodia, Ján začal pripravovať inú formu odvety. Jeho jednotky začali zákerne útočiť na majetky Valenta Töröka a ostatných šľachticov v trenčianskej stolici, ktorí boli prívržencami Ferdinanda. Takto zaujal napríklad aj Ilavský hrad, ktorý susedil s Košeckým a začal tam vyberať dane. Turčiansky hlavný župan František Révaj 9. júna 1533 upovedomuje už aj Kremnicu, že Podmanický plánuje v župe vyberať cenzus a pripravuje plienenie so svojím vojskom. Révaj tak žiada banské mestá o pomoc. 21. júla 1533 sa zemania v trenčianskej stolici sťažujú hlavnému veliteľovi Kazanerovi na násilnosti Jána Podmanického. Chaos, ktorý bratia Podmanickí, teda hlavne Ján, započali koncom 20. rokov 16. storočia v trenčianskej stolici, tak začiatkom 30. rokov rozpútali aj v okolitých stoliciach. Ján pokračoval vo svojich mocenských snahách aj naďalej. V roku 1533 zaujal Lednický hrad, čím výrazne posilnil svoju pozíciu na Považí. Jeho severným susedom a mocným protivníkom sa stal Mikuláš Kostka, ktorý bol pánom na Oravskom, Strečnianskom a Lietavskom panstve. Z titulu pomoci svojej sestre Sáre, vdove po Mojžišovi Suňogovi, proti Mikulášovi Kostkovi zaujali Podmanickí v roku 1534 Budatinský hrad. O tom, že tam vykonali aj určité opevňovacie práce, informuje Alexej Turzo, kráľovský miestodržiteľ 6. júna 1534. Nádej, že Ján Zápolský im pomôže, ostala len v rovine nádejí, pretože ten v tom čase venoval pozornosť dôležitejším veciam na východe a juhu krajiny, kde sa prívrženci Ferdinanda taktiež snažili využiť dobu vo svoj prospech. Podmanickým sa dokonca podarilo zajať aj Mikuláša Kostku, ktorého držali na Bystrickom hrade ako väzňa. V tejto situácii musel zasiahnuť sám kráľ prostredníctvom Hieronima Laškyho, aby dojednal podmienky Kostkovho prepustenia. Podmanický sa nakoniec dohodol s Kostkom, že ho prepustí, ak mu vyplatí 5000 zlatých a Lašky mu prepustí Oravský hrad. Za túto cenu sa potom Kostka z väzenia dostal, ale do smrti Podmanickým túto potupu neodpustil a stal sa ich celoživotným nepriateľom. 17. júla 1534 Kostka vyčíta banským mestám, že napriek tomu, že ich žiadal o pomoc, podporili Podmanických. Znovu pritom žiadal ako odveky dobroprajník mesta Banskej Bystrice, aby mu poskytli na určitú dobu pôžičku. V roku 1534 sa snažil prímerie medzi Podmanickými a Ferdinandom dojednať František Révaj, ale bez úspechu. Prímerie sa podarilo 27. júla 1534 na Bystrickom hrade dojednať až Kazanierovi. Toto prímerie s Podmanickými znelo v zmysle, že Podmanickí sa vzdajú všetkých majetkov, ktoré v poslednej dobe získali, ale oplátkou za to im budú prinavrátené všetky majetky, o ktoré prišli. Ferdinand prisľúbil vyplatiť aj všetky pôžičky, ktoré zobral on, ale aj jeho predchodca Ľudovít II od ich strýka Štefana Podmanického. Navyše oslobodil Jána Podmanického od platenia daní na 2 roky.
28. septembra 1534 vyzval panovník nitriansku kapitolu, aby Podmanických, ktorých znovu berie do svojej milosti, uviedla do ich pôvodných majetkov hradu Bystrice, mesta Bánovce a tak ďalej. Zároveň im prisľubuje vyriešiť situáciu okolo Lednického hradu. Z dobových listín vyplýva, že aj Kostkovci boli dobovými udalosťami prinútení prejsť na stranu Ferdinanda I. Mikuláš Kostka si ako podmienku svojho prechodu k Ferdinandovi dal požiadavku, že Budatínsky hrad prejde znova pod jeho právomoc. Toto však panovník nemohol sľúbiť, ale dal Kostkovi nové majetky výmenou za tento hrad. Kráľ potom 28. septembra priznáva Kostkovi oficiálne jeho majetky Lietava a Strečno. Ferdinandovi sa v tejto situácii zdanlivo skoro podarilo vyriešiť nepokojnú situáciu na Považí. Toto opojenie však dlho netrvalo. Keď Kostkovcov mali voviesť do ich staronového majetku, keďže napríklad Strečnianske pánstvo vlastnili už od roku 1529, postavil sa práve Ján Podmanický so spriaznenou šľachtou na odpor. O tom, že situácia sa vrátila do kritických koľají, svedčí listina z 11. októbra 1535. V nej Ján Zápoľský daruje Jánovi Podmanickému Čalský hrad v župe Avackej s prísľubom, že časom ho obdarí ešte hodnotnejšou donáciou. Niet teda pochyb o tom, že Podmanický už v tom čase znovu prešiel na stranu Zápolského. Na tomto sa nepochybne podpísala aj prezieravosť Podmanických, keďže pozícia Jána Zápolského sa vplyvom Gritiho a tureckého spojenectva posilnila. Pod menom Jána Zápolského Ján Podmanický dobil hrad Hričov, pričom na obliehanie minul 9 000 zlatých. Za tento čin jemu a jeho bratovi Rafaelovi 6. októbra 1536 tento hrad Ján Zápolský daruje. Podobne dobili a získali bratia Podmanickí aj hrad Lednicu.